si teda. Páne Bože. No Milan. Ty vole. Však 2 stupne sú vonku. Čo? 2 stupne sú vonku. A vonku na to sa vysrať koľko. Ty kaksa. No poď už, poď. Čo? Poď už von. No však sa len teraz zložím. Však to stačí. Jej, aký krásny Mikuláško je z teba. No paráda. Ty koňa. Si je hladoborec. Páne Bože. No ty si expert. Však vidím. Ty brďa. Počkaj. Aby som to ja nečul po volade. Ty kakas, Milan. Ty teda si expert. Tak toto som ešte nezažil, tak môžeš vydržať vo vode. Ty si expert. Ty káňa. No poď, dávaj plavky. Čo si ty máš, ak by som vode? Všetky ploby mi vypalili. No dobrý si teda. Ja som si myslel, že sranduješ, že nepôjdeš. Páni moji. No poď už von, lebo zamrzneš. Koľko si najdlhšie vydržal? No neviem, 30 minút. Pánošku. No to je zima hymto. Vidieť dobre ten ľad? No jasné. Taký rozdrvený? No, vidieť všetko. Na budúce zoberiem kameru, až volá, kedy pôjdem s tebou. Krásne. Mám dobrú kameru na to. Ťa aj pritiahnem k sebe pekne. Ty brďa. To si expert teda. Nie, už je zima pekne. No to je pekné, ty si expert. A mne je viac zima jak tebe. Ty si ozaj ľadový medveď. Poď, lebo zamrzneš.
klobúk dole pred tebou. Dobrý si, dobrý. Čo? Dobrý si. Ty sa tváriš, aké bolo 30 stupňov. Čo? Že sa tváriš, aké bolo 30 stupňov. Tak je. No. Ty si ozaj ľadový medveď. Sa rozfúkalo. Jaká fujavica je. Úplne zima ostala. Však nie je tu zima hore a oblečené. Fuj, ale sa rozfúkalo. Ty si expert, Milan. Tak to ťa obdivujem, ti poviem pravdu. Ty kaksa. V takéto ľadovej vode. Tak ty si expert, teda ti poviem. Ešte aj sekerka na ľad. Toto som nezažil ešte. Ty brďo.